Zmena je život. Toto tvrdenie som počula veľakrát, ale až dnes ráno som si uvedomila jeho hĺbku. Naozaj je zmena život. Neexistuje život bez zmeny. Vlastne sa mení stále a všetko. Stačí sa pozrieť na prírodu, stačí sa pozrieť na život ako taký. Napriek tomu, že toto vieme, napriek tomu naša ľudská podstata tie zmeny nemá rada. A nemá rada je slabé slovo. Naša myseľ, naše ego, naša komfortná zóna, naše vyjazdené kolaje, to staré, je vždy pre nás bezpečnejšie než zmena. Lenže život chce rásť, naša duša chce rásť. Prišla sem s nejakým zámerom a nejaké základné veci v živote sú určené, ktorými musíme prejsť. A zároveň, ak sa k tomu nemáme, tak ten život príde a urobí kop a dá nám tú zmenu aj vtedy, keď ju nechceme. No a samozrejme, že my ako ľudia, ako tá ľudská podstata, to ego, to naučené ja, tuto, samozrejme, že začne kvôli tomu mať paniku. Zapne sa mozog, amygdala, ten najstarší plazí mozog, v ktorom je to prežitie, v ktorom ide o to prežitie. Každá zmena je vlastne pre náš systém také niečo ako pozor, nebezpečie, musíme sa chrániť. No a zároveň je to nevyhnutná súčasť života. Nevyhnutná. Mne v mojom živote sa v poslednej dobe dejú veľké zmeny. A je pravda, že sa k ním snažím stavať takýmto spôsobom, že sa k tomu postavím takto, ako vám to teraz hovorím, že si to uvedomím, že áno, veď to je súčasť života a určite a vždy ma to posúva k niečomu ešte lepšiemu. Ale teraz to ešte nevidím, teraz to ešte nechápem a preto ten môj systém začal spúšťať alarm a chce ma chrániť, chce ma udržať v niečom bezpečnom, v niečom starom. Lenže tá zmena prísť musí. Ak chceme niečo lepšie, ak chceme sa niekam posúvať a ak to robíme vedome, že si zaželáme niečo nádherné, niečo iné, že chceme nejakú vyslovene, aj my chceme tú zmenu. Hej, na vedomej úrovni si zaželáme napríklad niečo oveľa krajšie, nejaký aspekt života, nejakú tému života si predstavíme inak, než ju teraz máme. Takže naša duša, naše srdce po tej zmene v skutočnosti túži. Ale potom príde ten proces tej zmeny. Potom príde tá časť, kedy sa tá zmena začne ako odohrávať. A väčšinou je to iným spôsobom, než sme si naplánovali. Hej? Že väčšinou, nevždy, ale je to iným spôsobom. A vtedy začne tá panika. Vtedy začneme premýšľať nad tým, čo robiť. Nevidím riešenie, čo mám robiť. Stres a panika. Určite to poznáme úplne všetci. No a teraz také praktické kroky, že ako na to. Deje sa mi zmena a deje sa tak, že ju vnímam ako problém. Hej, moja ľudská časť ju vníma ako problém. Teraz ja chcem nájsť riešenie, ale vo vnútri emocionálne som v rozpoložení stresu, strachu, ako to dopadne, čo sa bude diať. A vlastne si na rezonančnej úrovni, video o rezonancii je v tejto skupine, kto ho nevidel, na rezonančnej úrovni si s tou emóciou a s týmito myšlienkami strachu vlastne riešenie pritiahnem iba také isté, ako ja som v tej rezonancii. Hej, že napríklad tam mám zúfalstvo a strach a budem sa v tom stále točiť dokola, budú mi tam tie myšlienky, si tam nechám plynúť, čo budem robiť, je to strašné, to zúfalstvo, tak príde mi také riešenie, ktoré mi dá viac tohoto. To znamená viac zúfalstva, viac strachu a tak ďalej a tak ďalej. Takže čo teda urobiť, keď sme v tej situácii, kde je to akože naozaj nejaké ťažké a tá zmena sa deje a my nevidíme to riešenie. Vtedy, prvá reakcia je vždy taká, to je prirodzená a ľudská, netreba sa za to bičovať. Ale, dobre, dovolme si aj ten strach, je všetko, dobre, vidím ten strach, vnímam to zúfalstvo alebo niečo, čokoľvek, čo tam ako nabehne. Nejakými cvičeniami si to vydýchnem, si to spracujeme nejakými nástrojami, kto má či už sám sebe terapeut alebo čokoľvek, čo vy sami používate a naladím sa na
koniec toho, ako chcem, aby to bolo. Naladím sa na to, na tú už, kde je to vyriešené, alebo už, kde je ten vytúžený výsledok toho, ako chcem, aby toto bolo. Ale naladím sa na to ako? Naladím sa na to hlavne emocionálne a pocitovo. Náš mozog nikdy nerozlišuje, či si niečo iba predstavujeme, alebo či to naozaj sa deje a zažívame. Takisto to potom vypúšťa tie chemické koktejly, vlastne každá emócia je chemický koktejl do nášho tela, takže na to reaguje vlastne celé naše telo. Toto sa bude rozoberať veľmi v kurze o emóciách, ktorý pre vás pripravujem. Takže ako? Naladím sa tak, že si úplne precítim a úplne sa dostanem do takého stavu, že áno, to riešenie už to je hotovo, ako sa tam cítim, ako mi je. A z tohoto stavu, nie z toho zúfalstva, ale z toho riešenia, z toho vnútorného rozpoloženia, ja neviem, slobody a takej pohody, áno, bezpečia, všetko je OK, všetko je OK. Z tohoto stavu, z tejto rezonančnej úrovne si vypýtam riešenie, akoby sa naladím. A ono príde. Buď vám príde hneď, alebo vám príde behom dňa, alebo vám príde v následujúcich dňoch. Tak či tak vám príde, pretože vy ste si to vlastne vypýtali. To ani neexistuje, aby to tak nebolo. Alebo vám príde aspoň ten ďalší krok, ktorý máte urobiť. Ono to nemusí byť úplne, že to okamžité riešenie, ako sa dostať túto do toho nejakého cieľa, ale minimálne ten ďalší krok vám bude ukázaný. Ale ten najdôležitejšia časť toho celého je to, že ak sa deje tá zmena, ak je tam ten strach, to zúfalstvo alebo nejaká taká nízka emócia a vibrácia zároveň, tak z toho sa potrebujeme vnútorne najprv, napriek tomu, čo sa deje, napriek tomu, čo vnímam, napriek tomu, čo cítim, uvedomiť si to a dostať sa rezonančne tam, kde chcem byť. To znamená do toho vytúženého výsledku. A odtiaľ z toho vnútorného rozpoloženia, uvoľnenia, šťastia, neviem, spokojnosti, si pýtať riešenie, aké je riešenie, čo je môj ďalší krok, čo mám teraz urobiť. A len sa na to vlastne ladiť. K tomu to je hra, splnené túžby, vedomé tvorenie reality, ale ona je aj na to, ak ešte nie ste v tom procese tej zmeny, tak len jednoducho sa ladiť na to, čo chce mať. Na tomto princípe to funguje. Riešenie, ktoré príjmame, my sme len príjimač. My sa len naladíme na to, čo tu behá, či už sú to myšlienky, či už sú to nápady, či už sú to nejaké cesty, riešenie, čokoľvek. Akékoľvek riešenie, ktoré príjmete, je vždy, ktoré ste schopní prijať, ktoré ste schopní navnímať, akýkoľvek nápad, akákoľvek cesta, je vždy na rezonančnej úrovni vás. To znamená, ako premýšľate, ako sa cítite. Vždy každé riešenie bude v súlade s tým, aké máte vy vnútorné rozpoloženie. Takže ak chceme sa dostať niekam, kde je to úžasné, tá realita, tak z tej emócie strachu sa treba dostať do tej emócie šťastia, lásky, spokojnosti, neviem, všetko. Každý to bude mať inak v tom, čo zrovna chce, v tom, čo cíti, v tom, kam chce ísť a tak ďalej a tak ďalej. Znovu to zopakujem. Cítim sa zle, pretože sa deje nejaká zmena, deje sa mi nejaká výzva. Potrebujem nájsť riešenie. Uvedomím si, ako sa cítim, pravdepodobne to nebude nič pozitívne, príjmem to, poprípade spracujem. Dostanem sa na úroveň, na rezonanciu toho, kde chcem byť, to znamená výsledku, pocitovo, myšlienkami, vnútorným rozpoložením, rezonančne sa dostanem tam, kde chcem byť. A odtiaľ si vypýtam riešenie, odtiaľ sa ladím na cestu, ďalší krok, odtiaľ proste pýtam to, čo má byť môj ďalší krok vpred, čo má byť môj ďalší čin, čo má byť môj ďalší akčný krok. Lebo vždy príjmeme len to, v čom sme rezonančne na rovnakej úrovni.